Nazdar, nazdar, košikárka. Takže malá zmena, pretože podľa klientky, čo si želala, to som urobila a teraz to zaradím do košikárskej knižnice, aby ste mali k Vianociam niečo ešte výnimočnejšie, ako je postielka. Samozrejme, postielka bude, ale teraz pripravujem toto. Kto uhádne, čo to je? A kto bude medzi prvými piatimi mať objednávku kurzu a objednávku v e-shope na toto, tak dostane to madlo zdarma do pletenia.